Ajte pri dnešnom videu. Ortopédická obuv je veľmi dôležitá pre ľudí s DMO. Formuje chodidlo a spevňuje kotník. Ortopédickú obuv predpisuje ortopéd a nárok je 2x za rok. Ja osobne mám jedny zimné, respektíve prechodné topánky. Hrúbku zateplenia si môžete určiť pri meraní. Na topánke mám 4 zapínania, pretože neviem zohnúť nohu v narte. Bočné strany a peta sú spevnené špeciálnymi vystuhami. Na týchto sandáloch môžete vidieť známky opotrebovania, ktoré vzniknú každodenným používaním, avšak stále svoju funkciu topánky plnia. Používaním sa obuv prispôsobí do určitej miery tvaru vašej nohy, ale kotník stále drží tvar. Môžete to vidieť na videu, kde som sa postavila, že sa mi neprelamuje ani ohýba členok. Po predpísaný receptu musíte osloviť firmu, ktorá vám príde zmerať chodidlá na výrobu týchto topánok. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, dajte odber. Prípadne sa zapojte dole do komentára alebo pošlite žiadosť na cieľom a posúvach pred. Tak vám prajem pekné ráno, pekné pobeď a pekný večer podľa toho, kedy budete toto video sledovať. Ahoj!